Sleduješ video YouTube kanálu Zaujalo ma, ak sa ti bude tento obsah páčiť, verím, že ma odmeníš lajkom a odberom. Ďakujem. Ahojte priatelia, volám sa Martin a vy sledujete utorňajší diel YouTube kanálu Zaujalo ma, ktorý je tradične venovaný kryptomenám. Ak sa vám bude dnešné video páčiť, prosím odmente ho lajkom a kliknúť na tlačítko odber, ak ste tak náhodou stále nespravili. Poďme na to. Americké prezidentské voľby v novembri a ich možný vplyv na cenu Bitcoinu, to je vec, nad ktorou si lamem hlavu už dlhšiu dobu, rozmýšľam nad tým, že či by bolo pre Bitcoin lepšie, keby obhájil svoj úrad Donald Trump, alebo by sa stal novým americkým prezidentom, 45. v poradí, jeho konkurent Joe Biden. No, Bloomberg si myslí, že pre Bitcoin by bolo lepšie, keby sa americkým prezidentom stal Joe Biden, čiže demokrat. Bloomberg vo svojom článku, respektíve v buletíne, ktorý zaslal svojim odberateľom, skonštatoval, že pre Bitcoin by v prípade z toho, že sa stane prezidentom Spojených štátov Biden, sa vytvoril akýsi priestor k tomu, aby sa stal ešte tradičnejším investičným aktívom a možno v tom prípade očakávať, že by demokrati taktiež vytvorili určitý regulačný rámec, ktorý by uľahčoval investíciu do Bitcoinu inštitucionálnym investorom. Naopak Donald Trump, ak by bol teda znovu zvolený za prezidenta, by v podstate asi pravdepodobne pokračoval v stratégii zvanej ruky preč. Jednoducho on by až tak do toho trhu nezasahoval. A preto si Bloomberg myslí, že cena Bitcoinu by mohla sa pohnúť z dlhodobého hľadiska smerom hore, v prípade, že by zvolili Joea Bidena, alebo ten by jednak proste vytvoril pre tie inštitúcie lepšiu príležitosť, ako investovať do Bitcoinu. Je známe to, respektíve mnoho spoločností tvrdí, že aj v rámci rôznych prieskumov to bolo viackrát publikované, že oni sa boja investovať do Bitcoinu hlavne kvôli tým nejasným reguláciám, pretože on v podstate, ak tomu správne chápem, tak v Spojených štátoch vôbec nie je ešte nikde ukotvené vlastne ani to, že či je Bitcoin cenný papier, či je to komodita, alebo čo to vlastne je. A mnohé inštitúcie sa vlastne obávajú toho, ako majú ten Bitcoin vôbec nakúpiť, aby to spravili v súlade so zákonom. Každopádne Bloomberg si kvôli tomu myslí, že pre Bitcoin by bolo dobre, keby sa stal prezidentom Biden. Na druhú stranu, negatívom by to bolo pre DeFi sektor, pretože ak bude zvolený Joe Biden, dá sa očakávať, že tie regulácie celého kryptotrhu budú prísnejšie a decentralizované financovanie funguje na základe princípov absolútnej, dá sa povedať, anonymity, nikto nemusí zverejňovať svoje osobné údaje, jednoducho DeFi produkty môžete využívať bez toho, aby ste museli poskytnúť svoje osobné údaje KYC akejkoľvek burze, čo vyžadujú centralizované burzy. Ak bude Biden prezidentom, ak tam budú vládnuť demokrati, dá sa očakávať, že tie regulácie budú o mnoho prísnejšie a viac sa pôjde po týchto projektoch, takže to by bolo pravdepodobne pre DeFi zas negatívnou správou. Jednoducho Bitcoin by z toho mohol čerpať viac ako ostatné projekty. Na druhú stranu sa dá očakávať, že ak zvolia Joea Bidena, teda minimálne tvrdia to viacerí analytici, tak dôjde k otrasu na akciovom trhu. Predpokladá sa, že ceny akcií minimálne z krátkodobého hľadiska padnú a tam je veľká pravdepodobnosť, že v tom momente by padla aj cena Bitcoinu, pretože Bitcoin v tomto roku výrazne napodobňuje správanie akcií. Keď došlo v marci po vypuknutí pandémie koronavírusu k prepadu cien, tak padol aj Bitcoin. Rovnako nedávno padol vtedy, keď sa zverejnila informácia o tom, že Donald Trump má koronavírus, akciový trh zareagoval negatívne a v tom istom momente došlo aj k prepadu ceny Bitcoinu. Sice išlo o malý prepad, ale pointa je v tom, že keď padajú akcie, zväčša padá aj Bitcoin minimálne z krátkodobého hľadiska. No a akciový trh pravdepodobne spadne v prípade, že zvolia Joea Bidena z toho dôvodu, že Joe Biden bude presadzovať výraznejšie zdaňovanie amerických podnikov a teda pôjde proti tomu, čo presadzoval Donald Trump, ktorý aj počas svojej administratívy schválil zákon, ktorý zlepšoval daňové podmienky amerických podnikateľských subjektov. Takže akciový trh pravdepodobne v tom prípade zareaguje negatívne. Počet bitcoinových hodlerov sa zvyšuje, trend pred rokom 2021 je bičí. Známy trader Willy Wu upozornil, že indikátor, ktorý možno použiť na analýzu správania bitcoinových hodlerov, naznačuje silný bičí trend v nasledujúcom roku. On v podstate poukázal na on-chain indikátor s názvom reflexivita,
ktorý má v posledných mesiacoch výrazne vzostupný trend. Dokonca dá sa povedať, že tento trend je bičejší než pri predchádzajúcich bičích cykloch Bitcoinu medzi rokmi 2012 až 2014 a 2016 až 2018. Willy Wu na tomto grafe ukazuje vlastne tri indikátory. Prvým je trhová kapitalizácia Bitcoinu, to je myslím, že každému zrejme. Ten pod tým, tá čiara pod tým, oranžová, ukazuje realizovanú trhovú kapitalizáciu Bitcoinu. Tá ráta cenu každého jedného Bitcoinu v čase, kedy došlo pri ňom k poslednej transakcii. Napríklad, keď Bitcoin X bol naposledy prevedený v roku 2014, tak ráta s jeho cenou v roku 2014, v danom momente, kedy došlo k jeho poslednej transakcii na Bitcoinovom blockchaine. A potom dole toto je vlastne ten indikátor reflexivity, ktorý vyjadruje správanie bitcoinových hodlerov. No a medzi rokmi 2012 a 2014 môžete vidieť, že správanie bolo viac menej také priemerné. Avšak teraz dá sa povedať, že od polovice roku 2019 je ten trend stúpajúci. A z toho Willy Wu usudzuje, že bitcoinoví hodleri ešte výraznejšou mierou držia svoje bitcoiny, než to robili pri tých predchádzajúcich bičích cykloch. A to je pozitívne podľa neho, pretože to môže ešte výraznejšie podporiť percentuálny rast ceny bitcoinu. Willy Wu si myslí, že tento faktor by mohol akýmsi spôsobom kompenzovať to, že pre výraznejší percentuálny rast ceny bitcoinu bude pri tomto najnovšom bičom cykle samozrejme potrebné, aby do trhu prúdilo oveľa viac peňazí ako pri predchádzajúcich cykloch. Willy Wu taktiež poukázal na niekoľko ďalších dôležitých faktorov, pre ktoré je aktuálne veľmi bičí. Prvý faktor bol to, že sa Bitcoin dokázal veľmi rýchlo pozviechať z prepadu v marci, kedy vlastne prepadol akciový trh a Bitcoin padol s ním až pod cenu $4,000 a veľmi rýchlo sa zotavil. Tomu pripisuje veľký význam, pretože Bitcoin tým potvrdil svoju silu. Druhý faktor je to, že v podstate sa nejakým spôsobom neotriasol po vypuknutí kauzy BitMEX, o ktorej som hovoril minulý týždeň. V podstate Bitcoin na to nejakým spôsobom výraznejšie nezareagoval a to podčiarkuje to, že je o mnoho vyzrelejší, než tomu bolo v minulosti, kedy by kauza takýchto rozmerov pravdepodobne zamávala cenou oveľa výraznejšie. Čo ak by kúpu bitcoinov firmami Square a MicroStrategy napodobnili ostatné americké spoločnosti? Áno, spoločnosť Square, na čele ktorej stojí Jack Dorsey, šéf Twitteru, nakúpila minulý týždeň bitcoiny za $50 miliónov a ešte predtým firma MicroStrategy, na čele ktorej stojí Michael Saylor, nakúpila bitcoiny v priebehu tohto roka v auguste a v septembri až za $425 miliónov. Obe spoločnosti viac menej uviedli, že tieto bitcoiny nakúpili ako formu ochrany pred infláciou amerického dolára. Bitcoin vnímajú v týchto firmách ako akýsi hedge zábezpeku v prípade turbulencie na ostatných trhoch. No a známy analytik a developer Ian Lee sa na Twitteri zamyslel nad tým, čo by sa stalo, keby podobnú stratégiu zvolili aj ostatné americké korporátne spoločnosti. On vypočítal, že tieto spoločnosti majú pod kontrolou okolo $25 biliónov. Podčiarkujem, že on hovorí iba o korporátnych spoločnostiach. A ak by dali len 0,1% svojho majetku ako formu hedžu do Bitcoinu, tak v tom prípade by kapitalizácia Bitcoinu zrastla viac než dvojnásobne. Išlo by totiž o prílev zhruba ďalších $250 miliárd do Bitcoinu. Lee popri tom poznamenal, že tento predpoklad zohľadňuje len peniaze, ktoré majú pod kontrolou korporácie. Do tejto mierky teda nie sú zarátané finančné spoločnosti, inštitucionálni investori, vlády a retailoví investori, teda bežní ľudia. Nuž, on podľa mňa skvelo ilustroval to, koľko peňazí ešte v obehu je a potenciálne môže prúdiť do Bitcoinu a poukázal na to, aký je maličký ten Bitcoin s tými ostatnými trhmi, keď iba korporátne spoločnosti v Spojených štátoch majú majetok v hodnote $25 biliónov a kapitalizácia Bitcoinu je v súčasnosti niečo vyše $200 miliárd. Rolpol chce dať polovicu majetku do Bitcoinu. Áno, podľa mňa veľmi zaujímavá informácia. Rolpol je zakladateľ a CEO spoločnosti Global Macro Investor and Real Vision Group. Je to
investor, ktorý má naozaj veľmi široké publikum sledovateľov na Twitteri, má takmer 250 tisíc followerov. Dá sa povedať, že jeho názor je naozaj vážený a ľudia ho počúvajú, a preto jeho najnovšie vyjadrenie na adresu Bitcoinu samozrejme určite u mnohých ľudí veľmi zarezonovalo. On totiž v rozhovore s Danielou Cambone na YouTube skonštatoval, že plánuje dať viac než polovicu svojich peňazí aktuálne do Bitcoinu. Práve som zredukoval množstvo hotovosti a dal som ho do Bitcoinu, taktiež rozmýšľam, že predám moje zlato a nakúpim ho ešte viac. Bitcoin je masívne podhodnotený v porovnaní so zlatom, som s tým 100% stotožnený. Rolf Pohl taktiež uviedol, podľa toho, čo viem o všetkých inštitúciách a ľuďoch v nich, s ktorými hovorím, prichádza do tohto sektora obrovský prúd peňazí. Rolf Pohl teda vlastne veľmi bičie hovorí o tom, že inštitúcie sa čoraz viac zaujímajú o Bitcoin, a pravdepodobne sa dá očakávať, že tie spomínané spoločnosti ako sú Square či MicroStrategy nie sú zďaleka posledné, ktoré práve teraz nakupujú Bitcoin alebo to plánujú. Samozrejme, ruku do ohňa ja za to nedám, tvrdiť to Rolf Pohl, a tak to musí zostať. Dobre, tak teraz sa vzdialíme trošku od Bitcoinu a pozrieme sa ešte na ďalšie zaujímavé správy zo sveta kryptomien. Mňa strašne zaujala informácia, respektíve vyjadrenia spoluzakladateľa projektu Aragon Luisa Quendeho v rozhovore pre Cointelegraph. On hovoril o tom, že projekt, na ktorom pracujú, môže vyriešiť to, akým spôsobom sa má regulovať obsah na sociálnych sieťach. Takto, mne to strašne leze na nervy, keď vidím, aké totálne hlúposti sa niekedy objavujú na sociálnych sieťach. Možno v prípade Slovenska je aj čerstvým príkladom konšpiračný, dezinformačný portál Badateľ, ktorý zverejňuje, čo sa týka zdravotníctva, absolútne hlúposti až kokotiny, a napriek tomu funguje, lebo Facebook si s tým nevie, ako si dať rady, a nevie tento portál zablokovať. Ale ja chápem, že mnohí z vás si teraz povedia, my tu nechceme cenzúru sociálnych sietí, malo by to fungovať tak, že ľudia jednoducho si tam môžu publikovať, čo chcú. Na druhú stranu sú tu ľudia, ktorí tvrdia, že takýto škodlivý obsah tam nemá čo byť, a jednoducho, keď je nebezpečný pre ľudí, ako je napríklad tento portál Badateľ, tak musí to byť z tých sociálnych sietí odstránené. Máme tu ďalšie množstvo iných konšpiračných webov, ktoré naozaj robia o mnoho viac zla než prospechu, ale Facebook a Twitter sa s tým nevedia vyrovnať tak, respektíve vysporiadať, aby jednak vedeli efektívne odstraňovať tento dezinformačný obsah a aby to vedeli robiť správne a aby vlastne komunita ich za to neodsudzovala. Napriek tomu, že sú to komerčné firmy a oni môžu v podstate s tým, že vlastne vy registráciou na týchto platformách súhlasíte s ich podmienkami odstraniť akýkoľvek obsah bez vášho súhlasu, tak pochopiteľne vzhľadom na to, že tieto sociálne siete používajú miliardy ľudí, tak oni sa chcú vyhnúť tomu, aby čelili obrovskej kritike z ich strany. A teraz tu máme možno nejaké decentralizované riešenie tohto problému v rámci aj toho projektu Aragon alebo iných riešení, ktoré prídu na podobný spôsob. Tento projekt totiž pracuje na technologickom balíku pre decentralizované autonómne organizácie DAO, ktorý je už teraz využívaný v rôznych DeFi projektoch a má potenciál aj u sociálnych sietí, kde hlavne o jeho koncept tzv. Virtuálneho súdu, v rámci ktorého musia účastníci súdu vložiť určité množstvo kryptomien ako formu zabezpečenia a následne sa podrobiť rozhodnutiu decentralizovaných porotcov. Priznávam, že to znie v tomto momente veľmi komplikovane, ale ja vlastne ani neviem, že či to môže na sociálnych sieťach fungovať, ale ten zakladateľ tej platformy Aragon tvrdí, že áno, môže, že v podstate na sociálne siete možno implementovať nejakú technológiu, v rámci ktorej by sama komunita dokázala formou hlasovania rozhodnúť o tom a decentralizovaným spôsobom, ktorý obsah na sociálnych sieťach je ešte v poriadku a ktorý treba odstrániť, pretože je potenciálne nebezpečný pre celú komunitu. A Luis Sandez vlastne tvrdí, že takýto spôsob už nemožno v tom prípade označovať za cenzúru, ale skôr za moderovanie obsahu na sociálnych sieťach a komunita by sa s tým dokázala lepšie zmieriť, než s faktom, že obsah cenzuruje priamo, direktívne administrátor tejto siete, ktorý má teda samozrejme centralizovaný bot.
implementácia takejto technológie pravdepodobne je reálnejšia smerom do budúcnosti na Twitteri, pretože Jack Dorsey, ktorý je zakladateľom Twitteru a šéfom Twitteru, má veľmi pozitívny názor na Bitcoin minimálne a v minulosti povedal, že by chcel, aby táto sieť fungovala v budúcnosti decentralizovaným spôsobom. Každopádne, ak vy, náhodou niekto z vás vie viac o tom projekte Aragon, pretože ja tomu úprimne nerozumiem a vedel by to možno podrobnejšie trošku vysvetliť, akým spôsobom by mohlo v rámci takéhoto hlasovania prebiehať schvaľovanie, respektíve blokovanie dezinformačných príspevkov, prosím, napíšte do komentáru vaše poznatky, respektíve aj váš názor. Ethereum spustilo ďalší testnet novej generácie Ethereum s označením 2. Tentokrát dopadol dobre, ide o ďalší testnet, ktorý prišiel po predchádzajúcom testnete s názvom Spadina a tentokrát sa volal Zinken. A podľa informácií minimálne tých, ktoré priviniesol portál Cointelegraph, všetko prebehlo v poriadku a relatívne veľmi rýchlo a na základe toho aj vývojár Ethereum 2 Danny Ryan skonštatoval, že cesta k tomu, aby fáza 0 Ethereum 2 bola spustená ešte tento rok, je naozaj veľmi blízko. Avšak mňa tu tak zaujala aj informácia, ktorá sa týkala predchádzajúceho testnetu Spadina, o ktorom som hovoril v minulom alebo predminulom videu. On zo strany validátorov podľa pôvodných informácií nebol až taký veľký záujem, čo bolo sklamaním, len napokon sa zistilo na základe spätnej analýzy celého testnetu, že pravdepodobne nebol problémom ten nízky záujem validátorov, ale skôr to, že im v ceste k tomu, aby sa zapojili do testnetu, stáli určité technické problémy. Každopádne vyzerá to tak, že fáza 0 Ethereum je opäť o kúsok bližšie. Po dlhšej dobe tu máme nejaké novinky týkajúce sa kryptomeny Facebooku Libra. Ide o kryptomenu, ktorú chceli podľa pôvodného plánu už dávno spustiť. Prvýkrát ju oznámili začiatkom roku 2019, no dodnes sa nespustila a je otázne, kedy sa jej napokon dočkáme. Problémom jej spustenia je hlavne to, že Facebook svojim oznámením vydať vlastnú kryptomenu, ktorá bude fungovať ako akýsi stablecoin, dosť šokovali regulátorov a nie len tých amerických, ale aj tých európskych. A vyzerá to tak, že stojí pred nimi ešte veľký kus práce, aby ich dokázali presvedčiť, že môžu vôbec takýto stablecoin vypustiť na trh. Vyplýva to aj z čerstvých informácií, respektíve vyjadrení krajín G7, o ktorých informovala agentúra Reuters. Tá uviedla, že centrálni bankári a ministri financií zo Spojených štátov, Kanady, Japonska, Nemecka, Francúzska, Talianska a Veľkej Británie sú stále a priori proti tomuto projektu, skôr než k nemu bude pripadať príslušný regulačný dohľad. G7 tvrdí, že žiadny globálny projekt stablecoinu by nemal začať fungovať skôr, než sa nevyriešia príslušné právne, regulačné a dozorné požiadavky prostredníctvom vhodného dizajnu a dodržiavania platných štandardov. Každopádne jednoducho omáčky, ktoré stoja v ceste k tomu, aby Facebook mohol spustiť svoj stablecoin a konkurovať v podstate ním tradičným fiatovým menám, ktoré majú pod kontrolou centrálne banky. Facebook chcel podľa pôvodného plánu, pretože ja teraz ani neviem, ako si ten stablecoin v tomto momente vôbec predstavuje, ale ten pôvodný plán bol, že tá kryptomena Libra bude viazaná nielen na americký dolár, ale aj na ostatné meny euro, libru, čínsky juan a tak ďalej. A okrem toho by mala byť viazaná trebárs aj na zlato, striebro a tak ďalej. A teda tá hodnota by mala byť stabilná, ale nebude rovná nikdy americkému doláru. A regulátori, nielen americkí, sa boja toho, že v podstate Facebook ako súkromná spoločnosť vytvorí alternatívu pre tradičný finančný systém. No, problém pre Facebook je ten, že on je centralizovaný. Jednoducho, vy môžete hocikedy zaklopať tomu Markovi Zuckerbergovi a povedať, kamo, ty tú kryptomenu svoju vlastnú nemôžeš prevádzkovať takto, lebo to nie je legálne. A v tomto sa opäť ukazuje to čaro toho Bitcoinu, že u Bitcoinu to prešlo vďaka tomu, že je decentralizovaný a nikto nepozná ani jeho zakladateľa a preto Bitcoin môže stále ďalej fungovať a Facebook vyše rok a pol od toho, ako oznámil svoj plán, že ide spúšťať Libru a tvrdil pôvodne, že sa jej už dočkáme čoskoro, tak je v podstate tam, kde bol na začiatku a stále rieši tie regulačné otázky. Vôbec
stále je naďalej otázne to, či sa vôbec niekedy dočkáme aj tejto kryptomeny, alebo nie. Ten nápad na stablecoin, ktorý by bol viazaný na kôš viacerých aktív cez commodity až po fiatové meny, je však podľa mňa veľmi zaujímavý, pretože ak má človek držať svoje peniaze v hotovosti, tak zrejme nie je úplne dobrý nápad vzhľadom na infláciu, aby všetky tieto peniaze držal napríklad v eure alebo v doláre, pretože vieme, že tá inflácia tam každým rokom je. A teda ak šetríte teraz peniaze s vyhliadkou na 20 rokov dopredu, tak viete, že o tých 20 rokov tie peniaze, čo ste našetrili teraz, budú mať oveľa menšiu hodnotu. Ak by však len existovala mena, ktorá vlastne nie je viazaná len na tie meny, dolár, euro a tak ďalej, ale zároveň je šťastie viazaná trebárs na zlato, tak to by bola reč o čomsi inom, pretože priebežne by hodnota tejto meny pravdepodobne výraznejšie rástla. Lenže Facebook to pravdepodobne nedokáže spraviť tak, aby s tým súhlasili regulátori, a pravdepodobne bude musieť prísť nejakou alternatívou, ktorá bude pravdepodobne skôr o tom, že sa bude tá Libra viazať iba na meny a nie na zlato a tak ďalej. Ale môže to vzniknúť na nejakom decentralizovanom blockchaine. A toto je vlastne to, na čo som chcel poukázať, že Cardano, respektíve šéf Cardana Charles Hoskinson, už viackrát naznačil, že pracujú na minimálne dvoch stablecoinoch, ktoré budú bežať na Cardano blockchaine potom, ako sa spustí fáza Gogen, ktorá je určená pre písanie smart kontraktov na Cardane. To by sa malo stať ešte tento rok. A jeden z týchto stablecoinov, ak sa to podarí realizovať, by mohol byť podľa mňa naozaj veľký game changer, pretože práve on by mohol byť decentralizovaným spôsobom viazaný na tento koš aktív. A keďže by bol pustený decentralizovaným spôsobom, tak nejakým spôsobom by sa prakticky nedalo dosiahnuť to, že by ho mohol nejaký regulátor zakázať. Takže ja by som veľmi uvítal takú kryptomenu, ktorá by bola viazaná na takýto koš aktív, minimálne ako nejakú zábezpeku, popri tom, ako budete mať ešte samozrejme investíciu napríklad v Bitcoine, v zlate a tak ďalej. Tak uvidíme, že či sa Cardano niečo takéto podarí. Ja si myslím, že čo sa týka kryptomeny Libra od Facebooku, tak tá čelí ešte obrovským problémom a v tom pôvodnom riešení, aké bolo navrhnuté, sa im to pravdepodobne spustiť asi ani nikdy nepodarí. Na záver ešte jedna správa, ktorá sa týka regulácií kryptomien v Spojených štátoch, respektíve ide o vyjadrenie jednej členky komisie, americkej komisie pre cenné papiere a burzu, Hester Pearceovej. Možno mnohí z vás vedia, že ona má prezývku Kryptomama, pretože je známa svojím pozitívnym názorom na Bitcoin a technológiu okolo kryptomien. Ona jednoducho skonštatovala, respektíve priznala, že americká komisia pre cenné papiere a burzu nejakým spôsobom viac menej zaspala a nenapreduje takým tempom, ako by si nové technológie vyžadovali. Pravdepodobne tým nepoukazovala len na kryptomeny, ale trebárs aj iné technológie, ako sú umelá inteligencia, big data a tak ďalej. Hester Pearceová viac menej v podstate naväzuje na to, čo povedal počas blockchain summitu v Spojených štátoch v Los Angeles spoluzakladateľ firmy Ripple Chris Larsen, ktorý upozornil, že Američania kvôli prístupu regulátorov výrazne zaostávajú za inováciami, ktoré sa dejú v Číne, a to môže byť pre Ameriku obrovský problém smerom do ďalšieho 10-ročia. Kryptomama Hester Pearceová je veľkým fanúšikom Bitcoinu. Ona viac menej sa viackrát nechala počuť, že ona by bola jednoznačne aj za schválenie Bitcoin ETF, no jej kolegovia sú oveľa konzervatívnejší a či sa jej to podarí zmeniť u nich, je veľmi otázne. Vo svojom úrade, do ktorého bola zvolená druhýkrát, bude ešte minimálne do konca roka 2025. Tak priatelia, dnešné video týkajúce sa noviniek zo sveta kryptomien, ktoré sa udiali za posledné 2-3 dní, je za nami. Bol by som veľmi rád, keby ste sa vyjadrili v komentároch opäť k témam, ktoré som rozobral, alebo trebárs k tomu, čo by som mohol zlepšiť smerom do budúcnosti. Najbližšie video o kryptomenách bude v piatok, medzi tým by som mal pravdepodobne zverejniť minimálne ešte jedno iné video na inú tému. Volám sa Martin a sledovali ste YouTube kanál Zaujalo ma. Vidíme sa na budúce. Čaute.